Moje meno je Rastislav Kolman, som vedúci zariadenia Domu Charity svätého Vincenta, kde pracujeme s ľuďmi v núdzi a s ľuďmi bez domova. Pracujeme v prvom rade s ľuďmi bez domova a ten štýl našej práce je veľmi široký. V prvom rade vykonávame street work. Street work je to terénna sociálna práca, kedy tých ľudí vyhľadáme v teréne. Potom takou druhou činnosťou už je práca s klientom priamo v tú zariadení, kde ho obslúžime buď po tej hygienickej stránke, samozrejme aj po tej stránke jedla, že sa môže najesť, a ďalej potom s ním pracujeme vo forme sociálneho poradenstva. Samozrejme hovoríme o službách nízkoprahovidelného centra a nocľahárne. Do nízkoprahovidelného centra môžu prísť muži aj ženy. Toto centrum je otvorené každý pracovný deň od 7. do 3:30. V tomto centre môže klient dostať okrem strávy, ktorá pozostáva v teplej polievke a pečiva, ďalej služby osobnej hygieny, čiže môže sa okúpať a môže sa oholiť, taktiež môže dostať aj čisté šatstvo. Takou ďalšou činnosťou je to už odbornou, to je to špecializované sociálne poradenstvo, kde s tým klientom už pracujeme na tej odbornej úrovni, ktorú vykonáva odborný pracovník. Tou ďalšou službou, ktorú ponúkame, je nocľaháreň. Kapacita našej nocľahárne je 25 miest, to znamená 25 postelí. Samozrejme zoberieme klientov aj viac ako je týchto postelí. Samozrejme musí rátať s tým, že už bude buď na karimatke, ale lepšie povedať na stoličke prečkať túto noc. Tak mladí ľudia, prepáčte, že vás takto oslovujem, ale veľmi si vážim vašu pomoc, ktorú robíte, pretože je veľmi potrebné sa zmobilizovať pre akúkoľvek pomoc a hlavne pre tých ľudí v núdzi. Som veľmi rád, že ste sa odhodlali na takúto pomoc, pretože veľakrát, keď prichádzame do rôznych škôl, tak väčšinou sa stretávame s tým, že ľudia sa ľuďom bez domova bránia a povedia, nech si riešia svoj život, oni si ho pobabrali. Som veľmi rád, že ste otvorení pre pomoc a som ochotný kedykoľvek byť otvorený, aj keby ste prišli k nám pomôcť alebo nejakým spôsobom ďalej pokračovať v tejto činnosti. Veľmi sa teším z toho, čo si pre nás robíte. Ďakujem.